Ja sa idem pýtať veľmi nepríjemnú vec, nakoľko existuje a potrebné sa šíri aj po Slovensku konšpiračná teória, nesúvisí s tým, čo ste rozprávali pred chvíľkou. Považujem to za absolútnu povinnosť sa to spýtať. Údajne v tom momente, keď ste sa dostali ku Kočnerovej tréme, k tomu mobilu a do toho momentu, keď ste ten mobil odovzdali na polícii, že bolo niekoľko hodín, keď tá tréma sa pohybovala buď po Pente, alebo po nejakých takýchto miestach, kde tie SMS-ky a tie správy v tréme boli upravované. A z toho dôvodu sa údajne nedá zistiť, kto je pravý objednávateľ a že teda všetky tie SMS-ky, aj tie správy, aj ten obsah tej trémy v podstate je upravený spôsobom, že Kočner je objednávateľ. Ja za seba hovorím, ja tomu neverím, ja si myslím, že v tomto prípade normálne sa Kočner zbláznil a myslel si, že si môže beztrestne takéto niečo objednať. No ale konšpiračná teória tvrdí, že Kočner robil objednávku na požiadanie niekoho a že vašou zásluhou ten niekto nie je identifikovateľný v tréme. Už sa pýtam dlho, ale asi viete, kam smerujem. Ja vás prosím, keby ste mohli nahlas toto povedať, lebo toto asi iba vy viete povedať. No, jasné. Takto. V tej vašej otázke je strašne veľa podotázok, takže keď niektorú vynechám, tak ma nasmerujte naspäť, lebo ja chcem zodpovedať všetky. Začnem tým, že prečo ja telefóny a prečo som ich odovzdal. Ja nebudem proste nikdy popierať, že som sa s Marianom poznal, že sme boli aj kamaráti a že sme v čase, keď došlo k týmto udalostiam, sme spolupracovali na tom projekte na Pranieri, ste to možno niektorí sledovali a tak ďalej. No a potom sa stalo to, čo sa stalo, jeho zobrali do väzby, potom to bolo v tej veci zmenky a potom začali brať do väzby tých Andruška a spol a zobrali Žužovu a spol. Teraz nechcem do detailu ísť, lebo sa nedostaneme k telefónom. A už keď bol v tej väzbe, on ma poprosil, aby som proste tie telefóny si zobral, respektíve ten jeden telefón si zobral. A ja som, aby som komunikoval s niektorými ľuďmi, napríklad niektorí mu dlhovali peniaze, tak som kontroloval, či mu tam chodia na účet peniaze a tak. A potom došla jeho dcéra, tá si k nám odložila nejaké dokumenty, nejaké jeho veci a doniesla aj ten druhý telefón. Teraz preto hovorím o dvoch telefónoch, to je strašne dôležité pre pochopenie toho, čo sa vlastne stalo s tými telefónmi. Keď sa to celé prelomilo a mne to všetko docvaklo a som zistil, že on si tú vraždu objednal a teraz môžeme sa aj o tom baviť, keď chcete, ale nebudem teraz vysvetľovať, prečo som bol o tom presvedčený. Tak som si povedal, OK, tak je to nepríjemné, ale tak tam zomreli dvaja mladí ľudia vo veku pomaly takom, že by to mohli byť moje deti. A ja mám tie telefóny. A čo ak tie telefóny obsahujú informácie, ktoré by mohli nejakým spôsobom pomôcť odhaliť tú vraždu? No tak urobil som určité kroky, aby som sa dostal k plukovníkovi Zurianovi. On bol vtedy, ešte nebol šéfom NAKY, ale bol šéfom Národnej protizločineckej jednotky NAKA. Jemu som vysvetlil, aká je situácia, dostal som sa k vyšetrovateľovi a odovzdal som telefóny. Dobre. Odovzdal som telefóny tak, že alebo predtým, než som ich odovzdal, ja som nemal prístup k jeho tréme. Pretože on v tom svojom telefóne tú trému síce mal, ale mal ju zaheslovanú 6-miestnym kódom. Ja som mal 6-miestny kód do jeho telefónu, aby som sa vedel dostať do jeho aplikácie Tatrabanky, keď potreboval, aby som mu kontroloval, či mu tam nabehli tie peniaze nejaké, alebo aby som si vyťahol nejaké telefónne číslo, keď ma poprosil, aby som... Lebo on mi zavolal z väzby, on nemal kolúznú väzbu, on mohol telefonovať koľko chcel. A takéto veci. Proste do trémy som sa nedostal a úprimne
hovorím, a viem, že viacerí mi to možno nebudete veriť, ale kým nezadržali týchto Andruška a Žužovu, ja som mu neliezol ani do mailu, ani do žiadnych aplikácií. Proste bral som to tak, že je to ako keby jeho spálňa alebo jeho nejaké súkromie, tak som do toho neliezol a vždy som išiel iba tam, kde chcel, aby som išiel. Samozrejme, keď sa toto stalo, tak som začal otvárať tie aplikácie, lebo som chcel vedieť. A v tých aplikáciách niečo bolo, ale nebolo to také podstatné. Tremu som otvoril, tak to chcelo nejaký kód, ten som nevedel. Skúsil som ten istý kód, ktorý mal na telefón, ale to nefungovalo. V poriadku. To bolo všetko. Ja som odovzdal po tých výpovediach tie telefóny, aj tie všetky dokumenty, ktoré u nás boli schované. A pri nejakom ďalšom výsluchu, keď som tam bol, tak sa ma pýta vyšetrovateľ Juhás, že či si pamätám, lebo ja som mu ten telefón, ten jeho hlavný Kočnerov telefón, ten som mu odovzdal ako samostatne, protokolárne. To je taká procedúra, ale to nie je podstatné. To som ako keby samostatne odovzdal a potom som mu nechal takto kľúče od auta a v tom aute proste boli všetky tie dokumenty a aj ten ďalší telefón, ten druhý. A ten druhý telefón, a teraz sa dostávame k pointe, a ospravedlňujem sa, že to hovorím tak zoširoka, ale to je strašne dôležité na to pochopenie. Ten druhý telefón bol zrkadlovým obrazom toho prvého. To znamená, že on to mal na rovnaké ID, na rovnaké konto. Hej? Na rovnaké Apple konto to mal. To znamená, že jemu sa tam vytvárali zálohy všetkých aplikácií aj trémy, ale tam ju nemal tú trému zašifrovanú. Teda zašifrovanú, tréma je zašifrovaná, ale nemal tam ten kód na to. A on si to asi ani neuvedomoval, že on tam má zapnutú tú zálohu. A tak sa policajti dostali k jeho tréme. Čiže cez ten druhý telefón, ktorý bol jeho kópiou. A do toho druhého telefónu som ani nechodil, pretože ten sa časom vybil, keď som ho dostal, ten sa vybil a tam bol asi aj nejaký iný kód, lebo ten som proste ani neotváral. Dobre, ale policajti to vedia otvoriť, však tie telefóny boli ináč v Hágu. Tie telefóny analyzovali v Hágu a tam to bolo. No tak, takže to je teda prvý bod, že ako som tie telefóny odovzdal a že ako sa dostali k tréme. Teraz ďalšia otázka bola, že ja som bol v Pente, a pravdepodobne mala byť Penta, alebo Slavo Haščák nebude aj objednávateľom tej vraždy, lebo to mi chcú ako podsúvať toto. No tak a ja vás ešte doplním a opravím, že toto všetko odznelo prvýkrát na Infovojne, myslím. A to tá šibnutá Jana Teleky tam rozprávala takéto veci, že teda, že moje auto bolo videné pred Pentou a že ja som v tej Pente bol a že tam sme menili tú trému. Tak ja neviem, ako poznáte Bratislavu a neviem, či viete, kde je Penta, ale to je tam na Einsteinovej ulici v Bratislave. Tak keby som už išiel do Penty robiť takéto veci, prečo by som parkoval pred Pentou, však by som išiel do tej podzemnej garáže, čo tam majú, aby to nikto nevidel. Hej, to je prvá vec. Druhá vec, jasné, že som tam nebol, jasné, že som to nemenil, ale dobre, tak dajme tomu, že som tam bol a že som to menil, veď každý telefón, tento telefón je počítač, to nie je nič iné, to je normálne počítač, aký máte na stole a každú zmenu v akomkoľvek súbore urobíte sa zaznamená dátum, čas, ak to má aj identifikátor toho užívateľa, tak sa tam aj ten užívateľ, či už je to pod menom Peter Todt, Marian Kočner alebo nejaký XYZ, podľa toho, aké meno tam je. Čiže že to sú proste že úplne nezmysly a to aj potom na hlavných správach bol taký článok, kde to ukazovali cez také PDF-ka, že áno, tuto keď ťuknete, tak tu sa to dá zmeniť a tréma sa dá zmeniť. Jasné, dá sa zmeniť tréma, ale tá stopa by tam potom zostala. To znamená, že keď sa tie telefóny Kočnerove vrátili z Hágu, a oni povedali, tu máte
100% obraz, image, to hovorí, 100% obraz telefónu, ktorý sme analyzovali, tak ak by tam čokoľvek bolo mnou menené, alebo vymazávané, alebo pridávané, tak by tam uviedli, že no dobre, ale tieto záznamy tu vznikli v ten a ten dátum a ten dátum by poukazoval na mňa. A vám garantujem, že pri tom všetkom, čo sa stalo, keby čokoľvek poukazovalo na to, že ja som to niečo menil, tak ja nesedím tu, ale niekde inde. Tak, no a teraz neviem, už som všetko, čo som povedal? Dobre, OK. Ďakujem. Ja mám teraz takú dlhšiu otázku, ale predtým jednu rýchlu a krátku, ktorú by som chcel uzavrieť, alebo teda uzavrieť tému Kočner. Váš názor, konal na vlastný popud, alebo myslíte si, že ešte tam mohol niekto byť za Kočnerom? Názor. Môj názor je ten, že konal na vlastný popud, nemal tam dôvod kto iný byť. Nemal tam dôvod kto iný byť a domnievam sa, že keby nad ním bol niekto menej lakomý, lebo on chcel proste veľa muziky za málo peňazí, tak by to dopadlo asi inak. Takže, pardon, že tak o tom hovorím, trošku cynicky, ale jednoducho, keď sa na tú vraždu pozrieme čisto z technického hľadiska, ako bola vykonaná, a tak to proste robili, že úplní babráci. A on tých babrákov proste naverboval za 70 000, z toho 20 000 bol ako keby započítaný dlh. Takže za 50 000 proste dostal to, čo si zaplatil. No. Pardon, opäť, ja viem, že to vyznieva trochu cynicky, že to tak rozprávam, ale takto to bolo. A tvrdím, že nikto iný v tom nemá prsty, a to z toho dôvodu, že keďže jeho sprostredkovateľkou bola Alena Žužová, tak nikto iný v tom nemohol byť, pretože on tú Alenu Žužovú si tak ako chránil a tak veľmi strážil, že mne síce povedal o existencii takej osoby a tak ďalej. Ja som až do chvíle, kým ju zadržali, ja som nevedel, ako sa volá. Hej? Takže bolo to z môjho pohľadu, z toho, čo som sa dozvedel a o tom som vypovedal proste 9 hodín na tom súde, to bol len on, ale samozrejme ja teraz nemôžem hovoriť o jeho vine, pretože všetci dobre vieme, že už druhýkrát rozhodol špecializovaný trestný súd tak, ako rozhodol, a na základe odvolania prokurátora, to už ja neviem koľko, ale mne sa už zdá, že pomaly druhý rok to stojí na najvyššom súde v rámci odvolacieho konania a ja fakt neviem, na čo sa čaká a čo s tým idú robiť, lebo ak sa im zdá, že jednoducho ten Senát špecializovaného trestného súdu opäť rozhodol nesprávne vyhodnotil dôkazy, tak si myslím, že je na čase, aby jednoducho najvyšší súd povedal, že to odníma tomuto Senátu a to prikazuje inému Senátu a nech to rozhodujú nejakými novými očami. Ale viac k tomu neviem, ani nechcem povedať v tom zmysle, že jednoducho Kočner nie je za vraždu odsúdený. On je odsúdený za tie zmenky. A to si opäť môžeme sa vrátiť k tomu popisovanému systému Lipšic, že on dostane za zmenkovú kauzu 19 rokov a ešte k tomu v štádiu pokusu. Čiže on ani tam či ho máme radi, alebo nemáme ho radi, alebo akokoľvek sa na pozeráme, tak on dostane takúto palicu, že 19 rokov v štádiu pokusu, bez toho, že by spôsobil nejakú škodu tej Markíze, tak si poviete, že to čo je za systém? Že to kde žijeme, že dostanete 19 rokov môžete dostať za vraždu.
Ešte väčšia absurdita je asi 7 rokov za plastové okna pre Kalavského. To už je úplne strašné. 5 rokov. Už iba 5 to kleslo. On má 5 rokov, jasné, a ten Kalavského prípad je, neviem, či sa chcete o tom baviť. Môžeme, určite, len ja som mal teraz pripravenú dlhšiu otázku. Nech sa páči. Prosím vás, buďte trpezliví trošku so mnou, ale keď sme začali tú tému s tým mobilom, takže Todd nehodil mobil do Dunaja, zaniesol ho na políciu a potom začali z toho mobilu unikať určité pikantérie. V podstate každý týždeň Igor M. niečo prečítal na tlačovke a niekto mal s tým problém, Šufliarsky musel odstúpiť, Glváč musel odstúpiť. A ja poviem za seba teraz ako súkromne, aj keď môj názor teraz nie je relevantný dneska, ale vtedy sa u mňa niečo zlomilo voči Lipšicovi. Ja som si skoro istý, že Lipšic minimálne o tom vedel, že takto nejako unikajú tie veci. A čo mi tam vadilo, ale že úplne najviac, že Peter T., ktorý bol utajený svedok koľko? 3 hodiny ste boli utajení, alebo 2 hodiny? No, asi 2 týždne. 2 týždne. Ale oveľa menej, ale po 2 týždňoch to bolo vonku. To je niečo úplne neuveriteľné, že tento štát nevie ani len zmanéžovať utajenosť svedka a nevie zabezpečiť, aby neunikali veci zo spisu. A trvalo to tak dlho a bolo to takto riadené systematicky. To je úplne strašná predstava. Ja som stratil totálne dôveru k tomuto štátu, lebo v takejto kauze, kde je teda najvyššia, by som povedal, pozornosť a najvyššia starostlivosť, tak v podstate tá pani Tódová operovala takými informáciami, ktoré to bola totálna hanba, že jednoducho niekto je to úplne primitívne a drzo dával. Aj keď malo to vplyv, hovorím, akože veľa vecí sa zrazu pohlo, ktoré sa predtým nevedeli pohnúť. No a v období predtým dlhé roky za seba hovorím. Ja som si Lipšica veľmi, ale veľmi vážil za veľa vecí, ktoré doteraz budem aj tvrdiť a budem to tvrdiť vždy, že robil úžasne. Ja si ho veľmi vážim ako s Pálkom, keď ministrovali, ako odvážne riešili tú problematiku Rómov na východnom Slovensku a takých ministrov sme nemali ani predtým, ani potom. Ja budem kľudne polemizovať, že teda Lipšic urobil určite veľa dobrej roboty. Asi sa niečo stalo, niečo zlomilo, ako s Kočnerom sa asi niečo stalo, že si mysleli, že môžu a tak. Pán Todt, môžete vy povedať niečo pozitívne na osobu Daniela L.? Ja si myslím, že o Danielovi Lipšicovi môže povedať veľa pozitívneho jeho manželka, jeho deti, určite, ktorí ho majú radi. A ja za seba môžem povedať jednu vec, ktorú ja si u neho fakt, že cením. Že on, napriek tomu, že je podľa mňa inkvizitor Jakobín, je proti trestaniu za názory. Daniel Lipšic, takto, ja poviem v krátkosti. Neviem, či som prečítal o inej téme viac kníh, ako sú Židia, ale nielen holokaust. Celkovo o histórii Židov som prečítal strašne veľa kníh, lebo ma proste zaujímali. A v zásade som považovaný za priateľov Židov. Na druhej strane si myslím, že keď niekto tvrdí, že v plynových komorách nezahynulo 6 miliónov Židov, tak má na to proste právo. Ja si myslím, že sa mýli, ale proste keď my trestáme tzv. Osviečinskú lož, tak si myslím, že niečo nie je v poriadku. A Daniel Lipšic je človek, ktorý proti tomuto vystupuje. A toto je jedna z vecí, ktoré si teda na ňom vážim, lebo v tomto ohľade je konzistentný možno 20 rokov, čo počúvam. Takže... A iné, čo sa týka politických jeho aktivít alebo úkonov? Ja som kritizoval už ako novinár, keď prebiehal ten prvý proces s Mikulášom Černákom, keď on sa vyjadroval ako politik a vedúci služobného úradu Ministerstva spravodlivosti k prebiehajúcemu prebiehajúcemu hlavnému pojednávaniu. A už vtedy som identifikoval, že to je človek, ktorý zneužíva trestné právo na dosahovanie osobných a politických cieľov, čo som považoval za nebezpečné. A
tvrdím, že na tomto on postavil celú svoju politickú kariéru. A to som úplne zabudol povedať, že jedna časť, lebo tá kniha je delená na 5 častí, jedna je venovaná gorile. A prosím vás, keď začnete čítať túto časť, skúste zabudnúť na to, čo ste si mysleli, že viete o gorile a nečítajte to so žiadnymi predsudkami. A potom si myslím, že to môže byť zaujímavé čítanie. A 10 alebo neviem koľko rokov Daniel Lipšic napríklad zneužíval túto kauzu na svoje politické obohatenie sa, keď to tak môžem povedať. Čiže ja Daniela Lipšica od jeho politickej adolescencie vnímam ako človeka zneužívajúceho trestné právo na dosahovanie politických cieľov a takto som vnímal celú jeho kariéru. Možno aj preto som tak veľmi vyhranene kritický voči jeho osobe, pretože som ako novinár mal príležitosť proste to sledovať veľmi zblízka. Takže asi som veľmi kritický k nemu. Ale to, čo som povedal dobre o ňom, to stále platí. Ďakujem, lebo bolo by to asi také trošku aj správne vidieť na ľuďoch aj dobre, pokiaľ je tam teda čo vidieť dobre v poriadku. Je to váš názor legitímny. Jak by som mohol poprosiť o zhodnotenie súčasnej situácie, ako máte pocit, že v súčasnosti niektorá z tých silových inštitúcií alebo OČTK funguje aspoň trošku normálne? Aspoň trošku je v takom stave, že môžeme im aspoň trošku dôverovať, lebo ja poviem, špecializovaný trestný súd, málo kto o tom vie, že na Slovensku máme unikát, vraha Okoličanyho z Košíc, odsúdil ŠTS a trest doživotný a sudkyňa v sále, kde bol ten človek, zabudla povedať, že odvedzte ho do basy, tak on vypochodoval z špecializovaného trestného súdu a dodnes ho nevedia nájsť. My máme absolútny unikát, že sudkyňa zabudla povedať, že tohoto, ktorého som odsúdila na doživotie, hneď teraz odvedzte do väzenia. Tá sudkyňa, neviem, či bola potrestaná. Pani Sabová, ktorú ste spomínali, 1 mesiac dá za 1488 číslovku napísanú na papieriku, že to je jednoznačne trestný čin a ten človek dostal na prvom kole normálne tvrdú basu, až potom sa to zjemnilo. To je jedno, kto to bol, ale toto je na Slovensku trestný čin a tá istá sudkyňa nevie na dvakrát zatvoriť človeka, ktorý si objednal vraždu 2 mladých ľudí. Hej. Tá istá sudkyňa, myslím, že ju aj spomínali tí Čurilovci ako Štedrá Ružena. Ako ja som v šoku, že Hrubala ako šéf ŠTS dvakrát opitý je zastavený hliadkou. V obidvoch prípadoch, myslím, raz odmietol fúkať, v druhom prípade myslím, že nafúkal. A keď sa pýtali Lipšica na ten názor, že čo, viete, ako som mu vynadal? To je taký úplne perfektný pocit, že sudca môže ožratý chodiť po diaľnici a mu Lipšic vynadá, mne zoberú vodičák a mám ešte aké ďalšie problémy a podobne. Ako Šureková kauza pre mňa je najväčší prúser, poviem vám pravdu, že Šurek má dieťa s vyššou súdnou úradničkou na špecializovanom trestnom súde, čo by mali prešetriť všetky prípady niekoľko rokov dozadu, kde Šurek aj tá vyššia súdna úradnička pôsobili, lebo to je absolútne neakceptovateľná situácia, že vás súdi sudkyňa, ktorá má vyššiu súdnu úradničku, ktorá má intimný vzťah s prokurátorom, ako to je úplný nonsens. A zase Hrubala s Lipšicom to komentovali, oni sa nerozprávajú, sme v tej istej budove, ale oni sa vôbec nestretajú, vôbec sa nerozprávajú. A o Šurekovi vyhľadli novinári, že on sa s ňou súdilo to dieťa, to znamená, že on nežil s ňou v domácnosti. Ja tu poviem prosto, aj keď sú tu kamery, ono to vyzerá, že ten ich vzťah asi prekvítal iba v práci, tak to vyzerá, lebo on doma sa tváril, že je svedomitý tatko a má rodinku, hej. Ako ja môžem, keby som ja bol v situácii, že idem na súd, môžem ja ako občan veriť na Slovensku súdom, môžem ja veriť policajtom, môžem ja veriť prokurátorom, je aspoň trošku nejaká inštitúcia, ktorú si vy myslíte, že aspoň sa snaží fungovať normálne, nehovoríme o hasičoch, hej, ale hovoríme o týchto silových. Ja by som začal tými súdmi. Opisujem to trošku aj v tej knihe. Jedna z takých mantier Daniela Lipšica bola, že my vytvárame špeciálny súd, potom sa to zmenilo na špecializovaný trestný súd, preto, aby sme popretrhali tie okresné a krajské lokálne väzby, lebo toto sa tam... A vytvorili sme jeden súd.
tak máme 8 krajských súdov a koľko máme okresných? Nemáme toľko okresných súdov, koľko je okresov, ale máme ich niekoľko desiatok, si myslím, máme okresných súdov. Tak mi povedzte, že ako popretrháte, alebo čo je ľahšie vytvoriť si? Niekoľko desiatok okresných väzieb a 8 krajských väzieb, alebo jednu väzbu na špeciálnom alebo špecializovanom trestnom súde. A presne to sa stalo. Presne, a to je to, na čo vy narážate. To sa presne stalo, len trošku v opačnom garde. Aj keď si myslím, že aj niektorí zločinci si vytvárali vzťahy s špecializovaným trestným súdom, ale tu sa vytvorili iné, oveľa nebezpečnejšie väzby, pretože poviem tak, že nepotrestaný páchateľ alebo nepotrestaný zločinec je problém, ale vidím to ako menší problém, ako keď niekto strávi nezákonne vo väzbe čo i len jeden deň. A toto sa stalo vďaka tomu, že NAKA, Úrad špeciálnej prokuratúry a niektorí sudcovia, nemôžeme povedať, že všetci, ale niektorí sudcovia špecializovaného trestného súdu konali doslova, jak sa hovorí, v kolúzii, že oni proste presne vedeli, tam je ten rozvrh práce, a teraz prečo to tí na NAKE to robili, a to nerobili len Čurilovci, a nerobili to len za Matoviča, robili to bohužiaľ aj za Tibora Gašpara. Len sa o tom tak veľmi nehovorilo, pretože sa to až tak veľmi netýkalo nejakých politických špičiek, ale proste to takto fungovalo. Tí ľudia na tej NAKE potrebovali vykazovať nejakú činnosť, potrebovali najmä vykazovať prípady odstíhané a že im bola prijatá návrh na podanie obžaloby. Takže čo robili? No, nadhodnocovali skutky, ich právnu kvalifikáciu nadhodnocovali tak, aby založili pôsobnosť špecializovaného trestného súdu. V tej chvíli vedeli, že to bude dozorovať Úrad špeciálnej prokuratúry. Tam už mali dohodnuté, tam už mali tie väzby vytvorené, a už sa potom len počkalo na to, ktorá súdkyňa a ktorý sudca budú mať službu. A takto to fungovalo. Takže toto je môj pohľad na špecializovaný trestný súd. Ja nechápem, že zrušili USP a nezrušili EŠTS. Ja tomu nerozumiem, že akože prečo to tak je. Dobre. Toľko súdy. Alebo tak, toľko špecializovaný trestný súd. Ja tvrdím, že na okresných súdoch a na krajských súdoch by sme boli prekvapení, že aká kvalita tam je. Ja čítam niektoré rozsudky alebo rozhodnutia o väzbe alebo o iné veci a tam sú naozaj veľmi kvalitní sudcovia, veľmi kvalitní právnici, ktorí vedia odôvodniť vysoko kvalifikovane svoje rozhodnutia, a hovorím to preto, lebo tu sa stále hovorilo o tom, že na špecializovanom trestnom súde je nejaká právna elita. Ja sa pýtam, že kto je tá elita? Pani Záleska, alebo pani Sabová, alebo niektorí ďalší? Ja keď čítam tie rozhodnutia a niektoré tie odôvodnenia, tak sa normálne ako proste škriabem na hlave, že či dobre vidím, či nepotrebujem nové okuliare. Takže to je to. Teraz opäť polícia, prokuratúra a tak ďalej. Keď budeme hovoriť o prokuratúre, ja tvrdím, že na okresných a krajských prokuratúrach opäť máme taký odborný kapitál, o ktorom ani len nevieme, pretože sa o ňom nehovorí, málo sa o ňom píše, málo sa nejakým spôsobom rozoberajú tieto rozhodnutia alebo podania týchto prokurátorov. Ja som mal možnosť čítať rôzne rozhodnutia okresných alebo krajských prokurátorov a musím povedať, že oni fungujú proste podľa mňa mnohí vysoko kvalitne. Ja teraz nehovorím, že proste celý štát tvoria ľudia, všetky štátne orgány tvoria ľudia, všetci ľudia sme nedokonali, máme slabosti a všade je určite aj korupcia. Len tvrdím, že to, o čom sa, alebo tí, o ktorých sa najmenej hovorí,
sú možno, že tou chrbtovou kosťou toho výkonu trestnej justície na Slovensku. Takže ja akože v tomto prípade by som nehádzal úplne flintu do žita. Ja mám problém s tým, že bola zrušená špeciálna prokuratúra a tá špeciálna prokuratúra skrytým spôsobom dodnes funguje na generálnej prokuratúre. A že títo ľudia majú stále pridelené niektoré spisy a stále v nich rozhodujú. Namiesto toho, aby títo ľudia boli ich činnosť, aby bola preverená, aby všetky spisy, v ktorých oni rozhodovali o tých kajúcnikoch a o tých všetkých benefitoch, ktorých im dali, tak namiesto toho, aby sa to tak im je dovolené ďalej rozhodovať v tých veciach. Proste toto považujem za non plus ultra. A teraz ideme k polícii. Ja musím povedať, že ja mám dlhodobo veľmi negatívny názor na odbornú úroveň policajného zboru. Hovorím o odbornej úrovni. My máme pomerne komplikovaný trestný proces a máme, že to prípravné konanie, to vyšetrovanie je pomerne komplikované a vyšetrovatelia vykonávajú proste procesné úkony, to znamená, že vykonávajú dôkazy v prípravnom konaní. A po tom roku 2018 som tu NAKU prešiel krížom krážom, hej. A ja som tam hľadal tú elitu jak Diogenes s lampašom za bieleho dňa, proste čo, tam je, jeden z 20 je právnik. A ja si kladiem otázku, že my tu budujeme NAKU, respektíve predtým sme mali ÚBOK, Úrad boja proti organizovanej kriminalite a Úrad boja proti korupcii, potom sa to zlúčilo do NAKY. To všetko ináč ale vyplýva zo všetkých tých zmien a v trestnom zákone a v trestnom poriadku, ktoré boli prijaté Danielom Lipšicom, respektíve presadené Danielom Lipšicom po roku 2003, respektíve aj potom v rámci veľkej rekodifikácie. A Kaliňák to len dokonal, ale to len preto, že Smer jednoducho tie Lipšicové, ja to dávam do úvodzoviek reformy, jednoducho nezrušil. Oni ich práve že implementovali. A to je jedna z takých myšlienok tej knihy, to tam píšem, že vlastne aj najväčší politickí odporcovia Daniela Lipšica implementovali jeho trestnú politiku. To si treba uvedomiť. Dobre, a teraz ja mám obrovský problém s týmito tzv. Výberovými príslušnosťami a s týmito elitnými útvarmi, pretože my nemôžeme povedať, že máme elitné útvary len preto, že ich tak nazveme. A ja tam nevidím proste žiadne na úseku vyšetrovania v tej, no teraz už to nie je NAKA, teraz je to už zase ÚBOK, ale to je všetko jedno, to sa len cedule premenili. Dokonca ľudia, ktorí sa podieľali na mnohých nezákonnostiach v predchádzajúcom období, dneska sú vo vysokých funkciách na úboku. Dokonca niektorí aj tí, ktorí zatýkali Tibora Gašpara. No. A ja teraz sa nebudem vyjadrovať k vine alebo nevine Tibora Gašpara. Ja neviem, jak to celé dopadne ten očistec, ale spôsob, akým bol zatýkaný, to tam tiež opisujem, nielen jeho a tieto zatýkania v priamom prenose, to bola veľká nezákonnosť. Ja tam nevidím na tej procesnej úrovni, to znamená u tých vyšetrovateľov, ktorí vykonávajú procesné úkony, odbornú pripravenosť. To je proste jedna obrovská katastrofa. Tak keď máme vyšetrovateľov a nemáme detektívov klasických, tak ako to majú tí Briti a jak to majú Američania a neviem čo, tak a máme vyšetrovateľov, ktorí robia procesné úkony a v prípravnom konaní robí väčšinu procesných úkonov vyšetrovateľ. Ja nechápem, prečo nie je podmienka, že musia mať ukončené právo na druhom stupni vysokoškolského vzdelania. Ja tomu proste nerozumiem. Rozumiem tomu, že na začiatku tých všetkých reforiem to nebolo možné, ale dneska
lebo tá prvá reforma bola v roku 2003, takže dneska už sme 22 rokov, pomaly štvrťstoročia odtiaľ a neverím tomu, že dovtedy sa nedalo zabezpečiť, aby tí vyšetrovatelia mali právne vzdelanie. Môj ďalší obrovský problém s týmito výberovými zložkami, to znamená, teraz je to úbok, je, že tam ono je to ako keby formálne oddelené, ale tam operatíva riadí vyšetrovanie. To znamená, že kriminalisti, to sú tí, ktorí chodia po uliciach, rozprávajú sa s vagabundami, zisťujú od nich, nosia klebety, nosia informácie a neviem čo a tak ďalej. Oni v zásade určujú tón vyšetrovania. Oni všetci sedia na jednej chodbe a vzájomne sa tam všetci takto krížom krážom ovplyvňujú a najlepším dôkazom toho sú tie prepisy tých nahrávok Čurilovcov. Jak tam tí operatívci dotvárali a vymýšľali všetky tie operatívne záznamy alebo úradné záznamy, na základe ktorých sa potom písali realizačné návrhy a potom sa vlastne písalo aj usnesenie o začatí trestného stíhania vo veci. Hej. To proste, my sme mali jeden veľmi, podľa mňa, funkčný model, ktorý fungoval vlastne ešte od rozpadu Československa, fungoval za Vladimíra Mečiara, fungoval dokonca aj za Mikuláša Dzurindu, hej, keď sa stal Pitner vtedy v 98. My sme mali proste úrad vyšetrovania, respektíve úrady vyšetrovania. Pri každom krajskom riaditeľstve krajský úrad vyšetrovania, na okresnom riaditeľstve okresný úrad vyšetrovania. Tie boli riadené riaditeľom toho úradu vyšetrovania, ktorý síce dokladoval krajskému riaditeľovi policajného zboru, ale ten ho nemohol úkolovať, nemohol mu dávať úlohy. Naopak, vyšetrovateľ vydával úlohy a pokyny operatíve a ak operatíva svojou vlastnou operatívnou patračnou činnosťou prišla na nejakú trestnú činnosť, tak to nebolo tak, že oni sa na chodbe niekde dohadovali. Ten operatívny pracovník, ak mu to schválili jeho nadriadení, a to je taký proces, nebudem vás s tým zaťažovať, ak mu to ten realizačný návrh schválil jeho nadriadený, tak úctivo prišiel za vyšetrovateľom a mu to úctivo doručil a on mu povedal: túto polož, ja tu mám takúto kopu, ja sa na to pozriem. A potom sa na to pozrel a keď v tom realizačnom návrhu boli blúdy a nezmysly, tak mu to vrátil a povedal, že kým to nepreveria dostatočným spôsobom, tak jednoducho nezačne vo veci konať. Alebo naopak, keď je to dostatočne preverené, tak ten realizačný návrh príjme a vznesie alebo vydá uznesenie vo veci a začne konať a začne vykonávať procesné úkony. A teraz oni proste sú všetci na jednej kope a oni si tam, nechcem povedať, že vždy si vymýšľajú tie skutky, lebo to by bolo neférové to povedať, ale oni si ich tam často dotvárajú, tie skutky. A môžeme sa baviť o tých motiváciách, prečo to robia a tak ďalej, ale jednoducho, kým nebude oddelená tá operatíva, tá vždy všetko vie, oni majú vždy strašne skvelé informácie, ale každý normálny vyšetrovateľ, rigorózny právnik sa nad každou informáciou zväčša pousmeje a povie, že ona je tá informácia zaujímavá, ale ja kým ju neviem doložiť, tak to nie je dôkaz. A to, čo sme... to je moja kritika týchto elitných zložiek. Ono to tak, žiaľ Bohu, funguje, že tá operatíva s tým úsekom vyšetrovania sú veľmi prepojené aj na tých okresných a krajských riaditeľstvách, ale na druhej strane si myslím, že tú nosnú trestnú činnosť, ktorej je najviac a ktorú nevidíme, respektíve my nevidíme tú prácu, že to všetko robia tie okresné a krajské riaditeľstva. A domnievam sa, že opäť by sme mohli byť v mnohých prípadoch veľmi prekvapení,
A to som tiež mal možnosť proste čítať uznesenie niektorých okresných alebo krajských vyšetrovateľov, ktoré mali oveľa vyššiu úroveň právnu aj formálnu, ako majú mnohé uznesenia týchto všelijakých elitných vyšetrovateľov. Len problém je v tom, že opäť o činnosti okresných a krajských útvarov policajného zboru sa my málo dozvedáme. Však človek si zapne internet, tam nič také nevidí. Hej? Stále riešime to, že jaký standing ovation dostal Čuril, alebo bol v divadle, alebo niečo podobné. No, tak to je... No. Ja mám ešte ďalšie otázky, ale v tejto chvíli teda zastavujem sa, zakazujem si sa ďalej pýtať. Prosím vás, ktokoľvek z vás, dovolíme sa, teda Palu sa hlásil prvý vzadu, a ktokoľvek bude chcieť, nech sa teda prihlási, aby sme to trošku organizovali a hovorte nahlas, keďže nemáte mikrofóny, aby sa to dalo. Ale aby si trošku dopredu mohol prejsť aspoň pár krokov a nahlas ťa poprosíme. Ja by som mal viac otázok, ale neviem, či pripustíte debatu, lebo máme dve veci asi spoločné. Ja osobne poznám Mariana Kočnera dosť dlho. Asi možno neviete, Pavel Kojita, ja som aj nejaké veci zastupoval v minulosti. Hlasnejšie. Pokeril sme sa aj v tréme, takže ja tam mám si komunikáciu, to som na toto vypočúvaný a ďalšia vec. A strane spoločne, že záujem, ale názor na Lipšice, čiže ja som ho dlhodobo nevnímal, ja som mal zaradiť na Hakuty, ale mal som možnosť vďaka kauze, ktorú robiť proti Milanovi Filovi, kde zastupujem zamestnancov, zažiť metodiku Lipšica a celého hotelového aparátu, takže to je asi na lepšiu debatu, ale pre nie je to zaťažové, že som sa chcel opýtať pár vecí. Z vášho pohľadu vysiela sa pôvodca témy, ako ste ho dali teda von, takže ja som musel nejako rád, že tú tému používal so všetkým, ale mňa zaujíma napríklad taká vec, že odkedy tá téma vlastne reálne, ale to sú tiež ako teórie, že téma sa dlhšieho obdobia. Akože od toho roku 2017, že tam by mal byť zarazovať dlhšieho obdobia. Takto. Ja som trému nedal. Trému dali von podľa mňa vyšetrovateľ Juhás a Daniel Lipšic. Dali ju novinárom a oni ju zverejnili. Ja som vydal v trestnom konaní telefóny. Hej? A trému niekto iný zverejnil. A teraz... Áno. A to, čo sa pýtate... Holcová. No. Ja môžem povedať iba toľko, že tak ako som odovzdal tie telefóny, tak ich proste dostala polícia a to, čo tam našla, tak dúfam, že všetko, čo našla, tak sa potom aj dostalo do toho vyšetrovacieho spisu. Ale na určité vysvetlenie by som možno, že mohol povedať to, že Marian Kočner si kúpil Bentley, také biele Bentley auto. A k tomu Bentley on dostal takú špeciálnu edíciu iPhoneu. To bolo, že Bentley, ja neviem, či ona bol zlatý, pozlatený a tuto na druhej strane mal svoj podpis vygravinorovaný zlatom. A hovorím o tom preto, lebo to bol ten jeho hlavný telefón a to mohlo byť presne okolo toho roku 2017, keď si to Bentley kúpil a k tomu dostal aj ten telefón. A myslím si, že odkedy mal ten telefón, tak tam boli aj tie backupy tej trémy. Kde? Ja neviem, či si v Bentley robil zálohy, pretože oni tú zálohu nevytiahli z Bentley telefónu, ale z toho druhého, o ktorom som hovoril. Prosím? No a oni, a ten back... O tom ale nič neviem. Takto. No, ja môžem z tých skúseností, ktoré ja s ním mám, môžem potvrdiť to, že on od určitého času Milanovi Filovi nevedel prísť na meno.
Neviem vám povedať, že presne v ktorom čase sa toto stalo. To je ako jeden bod. Druhý bod je, že keď mne on hovoril niečo o tom, že sa angažuje v SCP, tak mi hovoril, že sa angažuje preto, lebo zastupuje tam záujmy rodiny Roberta Fica. Takto to poviem. Takto to tvrdil. Ja nehovorím, že to tak bolo. Takto to tvrdil. A keď mi hovoril, že zastupuje záujmy Roberta Fica, tak z toho mne vyplýva iba logická úvaha, ja na to nemám žiaden dôkaz, že komunikoval v tejto veci jedine cez Norberta Bödera. Lebo to bol jediný jeho priamy kontakt na špičky Smeru. Proste zo špiček Smeru sa s ním priamo nebavil, okrem Martina Glváča, dobre. Okrem Martina Glváča sa s ním nikto priamo nebavil. Jediný, ktorého mal doslova, by som povedal, omotaného. Ide o to, že on poznal Milana Fila ešte z čas kauzy Markíza. OK, áno, to je pravda. Áno. Za mňa je zaujímavé, ja som začal, že to téma ide, to budú dôkazy o tom, ako to v podstate manipulujú, lebo preto, a ešte poviem tomu Lipšice, alebo ten osma téma, Hej, a ja vám ešte poviem jednu vec k tej tréme, ešte ak môžem, že so mnou sa nikto ako so svedkom, viete, ako sa pristupuje k svedkovi v trestnom konaní, že so mnou sa nikto ako so svedkom nebavil o tom, že aký obsah mala tá tréma, aký mala rozsah, dokedy siahala, alebo niečo také, ale keď sa pýtate na to, či považujem za možné, že ju niekto ako keby vyklieštil a odstrihol, tak vám poviem, že spočiatku bol Peter Juhás Böderov človek. Nie, až potom. Hovorím, spočiatku bol Peter Juhás Böderov človek. Aj preto mal Böder z vyšetrovania až do zadržania Žužovej. Až do zadržania Žužovej mal Böder online informácie z vyšetrovacieho spisu Jana Kuciaka. Takže ak došlo z nejakých dôvodov k nejakému potom neskôr vykliešteniu trémy, preto, lebo tam Böder mohol mať nejakú ingerenciu, tak hovorím, že to nie je vylúčené. Že ten modus operandi ma neprekvapuje, lebo tam opisuje napríklad, ako konal v kauze Vírus Daniel Lipšic. Opisujem aj iné prípady, ako v niektorých veciach konal alebo nekonal. Čiže mňa ten modus operandi neprekvapuje. Ale úprimne vám poviem, že ja proste tú kauzu SCP tak nepoznám. A ani som sa jej nevenoval. Ale jednoducho neprekvapili ste ma. Hej, berem to tak, že to... Pardon? Či ste zachytili nejaké overené informácie, že dokázali sa požiť, manipulovať pridania cez počítače? Toto som nezachytil. Tak toto bolo, ale akože ja o tom nemám, by som povedal, nejaký materiálny dôkaz, alebo nemám to materiálnu nejakú informáciu, že by mi niekto povedal, Peter, počúvaj, viem o tom, že to robia takto alebo onako, hej? Neviem sa k tomu takto vyjadriť. Dobre, Paľo, ak môžeme teda poprosím ťa, lebo ešte takto, Paľo, aby si vedel, pre nás je to veľmi citlivá kauza, my sme tu mali tých ľudí. Bola tu aj pani Piusi, aj Pavol Korytar ako advokát. A je to jedna, aspoň za mňa teda, keď môžem povedať, ale verím, že hovorím za viacerých, jedna z najsilnejších kauz na Slovensku. Ale ja s tým úplne súhlasím. Je to úplne strašné a ja by som chcel veľmi vyzdvihnúť, že máme v Trnave takéhoto advokáta, ktorý toľko rokov a tak intenzívne bojuje za týchto ľudí. Ja som šťastný, že tu dneska prišiel a budem ešte šťastnejší, Paľo, keď sa sadnete vedľa seba, aspoň chvíľku sa porozprávate, lebo toto je jeden ako z cieľov dnešného stretnutia, keď tu ako vás bol tak dokopy. Jasne, určite. Niekto iný ešte niečo? Nikto sa už nechce pýtať, vyčerpali sme čas aj účastníkov. Všetky sme vyčerpali. Dobre, tak ja by som si dovolil jednu prosbu, zase sa budem tváriť, že hovorím za vás všetkých. Ja si chcem poprosiť pána Tota, keď on sa tak nechá odvplyvniť od manželky, že nech sa dá odvplyvniť aj od nás. A ako majú Rusi
Solženicina a možno každý národ má svojho takého spisovateľa, ktorý v určitom čase nejakým spôsobom robil svedomie národa, aby pripravil ďalšiu knihu, ktorá bude v tomto kontexte, aby písal o týchto veciach, lebo raz našim deťom a vnúkom budeme musieť vysvetľovať určité veci, prečo ste boli ticho, prečo ste sa neozvali a ako ste to mohli dopustiť. Tá kniha možno keď vznikne, tak možno sa nám to bude lepšie vysvetľovať a zdôvodňovať a podobne. Takže dovolím si takúto prosbu. Prosím ďalšiu knihu, ktorá pôjde po týchto kauzách, po týchto veciach a ktorá trošku možno vykompenzuje to, čo sa teraz dialo alebo deje v spoločnosti. Neviem, zatlieskame ešte raz pánovi Totovi.